každý dostane. A vyznačí si pomôžky ako šajkou, ktoré sme používali. Aj pri prvej, aj pri druhej. Kadička. Kuželová banda. Áno. Že keď pôjdeme od začiatku, čo si každý vyznačí? Kadička. Kalička. Kuželová. Kužeľová banka. Kanička, kužeľová banka. Ďuhače ako si čo? Filtračný lievik. Ale ešte aj prachovnica, lebo to je to, v čom boli tie chemikálie. Aj prachovnica, aj reagenčná fľaša. Tam to je tá zelené, čo bolo. Vidíme? A z tretieho si čo každý vyznačí? Odmerný valec. Plastová A plastová striekačka. To, čo voláme strička. Áno?